Já by som chcela pomáhať hlavne ľuďom, hlavne tým romským, bo ja chcem svoj život žiť a ja ho nechcem premárniť. Hrdina a bojovník Alex. Ešte nás čaká 10 chemoterapii. Dáva mi toľko síly, ale nechápem, skade ju ho naberie. A veľké veci z neba. Vážne? Rozmyšľam, či si robil sranu. Nerobil. V 7. nebi. V sobotu o 20:40 na Jojke.